Dnes vám predstavíme tento úžasný zázrak, ktorý určite vrele odporúčam pre vytvorenie naozaj že dokonalého make-upu a jedná sa o fixačný gel pod make-up. Vyzerá takto, je to vlastne priesvitný gélik, ktorý keď si teda rozotrete, tak je veľmi jemnučký, pretože vlastne obsahuje čiastočky odrážajúce svetlo a tým pádom vyzerá naša koža, že je taká hladšia a bez vrások. A čo je teda aj úžasné, je naozaj to, že on ich aj vyplní. Tým, že vlastne ho porozotierate, tak vlastne vyplní vrásky, vyplní póry, možno jazvičky, jemné linky, takže tá pleť naozaj je proste krajšia a tým pádom aj ten make-up lepšie vyzerá. No a plus má teda aj ďalšie benefity. Áno, teda určite vytvorí perfektný základ po ten make-up, ale ho aj krásne predloží, takže potom naozaj ten make-up je vydržať celý deň. Zároveň aj mi pokožku ako keby zmatní, takže odoberá mastnotu, neobsahuje žiadne oleje, je to naozaj taký ľahký nemastný gélik a plus má ešte jeden benefit a to, že má v sebe aj SPF 15, takže máme tu aj takú ľahkú ochranu pred slniečkom. Takže my ho určite odporúčame. Tak.